Dobrý deň, vítam vás na prehliadke ďalšieho domu. Tentokrát je to taký riadny veľký dom, ktorý má až 385 m2 užitkovej plochy. Sú tu dva samostatné byty, jeden je taký malinký bytík, ktorý má kuchyňu, jedáleň, spálňu a kúpeľňu z WC. Má ale samostatný vchod zvonka, keďže je to dvojgeneračný dom. Horný byt je riadne veľký, má 220 m2, je tu na 5 izieb, veľká povala 13x6 metrov, veľká terasa, ktorá má 6x3 metrov. Celkové sú to 3 balkóny, jedna terasa. Na pozemku sa dajú zaparkovať 2 autá. Majiteľ domu je murár, ktorý ho priebežne rekonštruoval, takže je v veľmi dobrom stave, technickom stave. Dá sa tu v podstate hneď bývať. Dom sa predáva aj s nábytkom a celkové prostredie je veľmi pekné. Susedné domy, príjazd. Obec je zhruba 12 km od Senca, 20 km od Bratislavy. Takže vás vítam na prehliadke, kde vám osobne všetko predvediem.